učiteľ samozrejme. Dobre, na minulej hodine sme preberali krásnu slovenskú báseň, ktorú? Morho, výborne, super. Takže my sme sa dohodli, že si to morho, alebo sa to morho naučíte. Tak skúsime. Kto by nám chcel zarecitovať? Nehláste sa všetci. No dobre, teda. Tak Tina. No, rýchlo, nemáme to na celý deň. Pekne. Môžem začať. Áno. Zleteli oni z hory. Nie z hory. Z Tatry. Preleteli cez Dunaj. Cestu... No, ale viacerí pozri všetci, ktoré recitovať. Pokračujem. Nina, nebudeme tu si dať ďalej, keď ste papier deky. Učal sa to? Tak si sa vidí. Nikto iný, nadšenec, sa vám ruku. Tak, dobre teda. Tak si budete zošli. Napíšem sa na poznámku. Napadol Slovákov. Takže opäť som vám napísala všetky poznámky, prepíšte si to a už sa to konečne naučte. Toto je slovenská klasika, to musíte ovládať aj do polnoci. Nech sa páči, prepisujem. Katastrofa. Zleteli orly z Tatry, ťahnú na podolia ponad vysoké hory. Ponad rovné polia preleteli cez Dunaj. Cez tú šíru vodu sadli tam za pomedzím slovenského rodu Duny, Dunaja luna. Za lunou sa valí, nad ním svieti pevný hrad. Na vysokom brali pod tým hradom Riman cár. Zastal si táborom, belia sa rady šiatrov. Ďalekým priestorom pokraj táboru sedí cár. Na zlatom stolci okolo neho carská stráž. Tuhí topahovci a pred cárom družina. Neveľká stojí, sú to cudzí víťazi. Každý viacne zbrojí, po beláve kaderie, šije im obtáča. Modrý hoči bystro, okolo si páča. Rastom sú ako jedle, pevný ako skala. Zdalo by sa ti, že ich jedna mačer mala. Krásna zeme končiny, valný Dunaj vlaží a Tatra skalnou hradbou okolne sa veží. Tá zem, tie pyšné hory, tie žírne Moravy, dola z ich to kolíska, dávna synov slávy. Slovenský rod ich poslal zo slávneho snemu, aby išli k pozdravom k cárovi rímskému. Oni čelom nebijú, do nôh nepadajú, taká otrožne známa slovenskému kraju. Lež Božie dary nesú, chlieba sol cárovi a smielými sa jemu primlúvajú slovy. Národ slovenský, kňazstvo i staršina, naša kros, nasi slavy cáre, svoj pozdrav prináša. Zem tá, na ktorú kročiť mieni tvoja noha, to je zem naša daná Slovenom od Boha. Pozri tu jej končiny, valný Dunaj vlaží tam, Tatra skalnou hradbou okolnej sa veží. A zem to požehnaná, chvála Bohu z neba, máme pri vernej práci vždy svoj kus chleba. Zvyk náš nie je napadať cudzie vlasti s bojom, slove na svojom seje. Iž nie len na svojom cudzie nežiada, ale keď na dvere zaklope ruka v úprimnej dôvere. Kto je ten, či on je zblízka, či zďaleka, vodne v noci na stole dar Božího čaká.
Pravda Bohy vydaná, káže nám Slovenom, Pána mať je neprávnosť a väčšia byť pánom. A človek na človeka u nás nemá práva, sveté naše heslo je sloboda a sláva. Neraz krásnu vlast našu vrah napadol divý, na púž obratili sa bujné naše nivy. Mesta lahli popolom a ľud náš ubohý, bytý biedami cudzím dostal sa pod nohy. Blahal už víťaz pyšný, že si bude pásti vôľu svoju na veky po slovenskej vlasti a žiť z našich mozoľov. Ale bláhal darmo, dal nám Boh zas dobrý deň, zlomili sme jarmo a tí krutým železom, čo nad nami vládli, kdeže sú. My stojíme, ale oni padli. Lebo veky to svedčia vo knihách osudu. Tak stojí napísané o slovenskom ľudu, zem, ktorú v údel dali Slovenom nebesatá, zem hrobom každému vrahovi stane sa. Nuž povedz, že nám, cáre, mocná ruka tvoja, čože nám nesie? Či meč, či vetvu pokoja? S mečom, ak ideš, cáre, meče máme i my. A poznáš, že narábať dobre vieme s nimi. Ak s pokojom, pozdrav ťa, Pán neba i zeme. Lepšie ako ťa my tu pozdraviť umieme. Tieto dary Božie sú priazne našej znaky. Zďaky ti ich dávame, ber ich aj ty zďaky. Nevzal cár Božie dary z jeho mračnej tvári. Urazená sa pýcha, ľudným hnevom žiari. A zo stolca zlatého, takovým sa heslom, ozvali ústa jeho ku slovenským poslom. Mocný Pán, ktorému Boh celú zem podnožil a osudy národov v ruku jeho vložil, ten Pán velí. Slovenia, pozrite po svete medzi národy jeho, či jeden nájdete, ktorý by púta minul, abo nezahýl, akož oproti Rímu prápor svoj rozvinul. Klonte šieji vy, tie krásne roviny, túto zem vašich dedov, dostane ľud iný, a spúrne rody vaše pôjdu Rímu slúžiť, strážiť naše stáda, polia naše plúžiť, a junáč vašu k mojim junákom pripojím, a z nej krajím rímským obranu pristrojím. A kto sa proti mojim rozkazom postaví, beda mu, ten sám sebe záhubu pripraví. Verte, že som pán Rímu a Rím je pán svetu, to moja srdcová vôľa, to vám na odvetu. Hrieme, pyšný cár, hrieme zo stolca zlatého, lenže Slovan nejde sa ľakať pýchy jeho. Hoj rozovrelá tá krv, slovenská divoko, a junák ti cárovi pozrel okom v oko. A z oka ti mu Božia zaplísla sa stela, ruka sa mu naprožila a na zbroju drela. A jedným veľkým citom srdcia im zahrali, a jeden strašný ohlas. Morho! Morho! Krikla družina slovenská odrazu a med zasvietil v pesti každému Morho! víťazu. Morho! Krikla zrazom, na cára sa meta, točí na rímsku pichu. Slovenská odveta, no dokáž teraz, či máš toľko síly v meči, koľko pichy bolo v tvojej cáre reči, ale ten nie zbroj sa bojí, podlá duša, a točí o slobu dobrý, ľud pokúša. Skočil medzi stráž svoju, cár bledý od strachu, a zlatý jeho stolec už sa váľa v prachu, a mečom za ním Sloven cestu si preráža, junák za junákom padá cárska stráža. Zasumrili sumitri, volajú do zbroje, poslal tábor do šikov, zvíjajú sa boje, a boj za bojom divým útokom tá letí, kde boj na cára bijú tie slovenské deti. Husté prachu kúdolí, popoli valia sa, zem tu potom a rybkom sa otriasa, a tá naša rodina, tá slovenská čata, už vám je zvokol vokol od vrhov obstatá. S tou mečou sa každému nad hlavou bliští, lež Slovan nečíta vrahov na bojišti, ale morí. Hoj moro, detvo môjho rodu, dokrát mou rukou siahne na tvoju slobodu, a čo i tam dušu dáš, tom boji divokom, mor ty len a voľne byť ako byť otrokom. Zúri boj a našina stala si dokola, to vie, že prápor rímsku jej moc nepredolá, lež brať moja, ak už len padnúť mi máš v boji, to, že mi padni ako víťazom pri stroji. A môj Slován ešte raz bystré hodil zraky ponad tie šíre rovne na kraj svoj ďaleký.
A nad riekou biely dom, v ňom jeho rod milý. A v čísle boli dedov posvetné mohyly, dedov, ktorých niekedy ľud radievali rady, ktorých meč divých vrahov odrážal nápady. Ich popoli dávno už čierna zem tam kryje, ale ich meno posiaľ v piesni ľudu žije. A sláva zašlých vekov junáka oviala a duša jeho svätým ohňom splápovala. A meč v jeho pravici strašnejšie sa zvíja, bleskom blízka na vraha, hromom ho zamíja. Vražďa zlomené raty, bité štíty zvonia a pyšné brilby rímskeho do prachu sa ronia. Hynú i naši hynú, ale sťa víťazí, žiadna rana z húb bolu z úst im nevyrazí. Ďašne lejú osunúť kurbu o súdnom poli, ove padnúť za národ, ove to nebolí. A boj pomaly tichne, strašná búry sila, svojim zničením zloma sa zničila. A keď naši čo byli, ten svetovládny, lebo koval úmysel na Slovenstvo zradný. Kde naši hože Tatro, jasný orlov mati, nikdy sa ti tvoja detva už nevráti. Páč nad valným Dunajom, krvavo pobrežia, tam ti tvoji synovia povraždení ležia. Neostal nikto by túto zväz niesol bratom, bratia vám za česť rodu padli v boji svetom. Lež každý z nás junácke spočíva v posteli, na kope vrahov zbitý od jeho oceli. Už neží a ešte hrozí, tá tvár bledá, tá ruka zmravená, meč odjať si nedá. A car s okom sklopeným na bojišti stojí, a čo azda tých padlých Slovenov sa bojí. Nielen bezdušné svojí hromady tam vidí, a zo svojho víťazstva radovať sa stýdi. No zahyň studom večným, zahyň podľa duša, čo oslobod dobrých ľudí môj milníku húša. Lež večné meno toho neovenčí sláva, do seba vôbec svetu za svoj národ dáva. A ty morho, detvo môjho rodu, ktokrát môj rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš, tom boji divokom, mor ty len na voľne byť, ako byť otrokom.